Videli ste, Juraj, animovaný film Jazlo Duch? Teraz som to chcel povedať, že to je on. Konečne vy ste predloha. Podľa mňa to natáčali. Dajme indiciu. Bez kresla. Stand-up psychiater. Psychiater hovorí pacientovi, keď mám vyriešiť váš problém, musím váš príbeh poznať úplne od začiatku. Tak nech sa páči. Aha, tak od začiatku, dobre. Tak na začiatku som stvoril nebo a zem. A ja by som to potreboval. Ty by si to mal poznať tiež. To musí byť Zdenka toto. Marian, tebe niečo napadá? Že čo? Kto? Kde? Prepáč, ja sa hanbím spolu s tebou. Má aj kapelu? Má. Určite sa obyde na husle. Ale ty hovoríš, že on to bol u nás. To je jedno. Tak možno došiel zas, lebo má nejaké iné oblečenie. Inkognito. V sobotu o 21.55 na Wow.